kde by som sa rád určite dostal. Tak toto je podľa mňa oveľa lepšia cesta. Ja idem po tej kvalite a to, aby ten človek bol spokojný s tým. Neidem do toho len, aby som zarobil. Mňa tá práca baví, preto to aj robím. A mám dobrý pocit z toho, že ten človek má niečo, čo si mohol reálne dovoliť, má niečo unikátne, čo nikto iný nemá. Mám zaplatený aj svoj čas. Keď si zoberiem tú náročnosť práce a ten celý proces, ako dlho to trvá, ja si myslím, že tie peniaze sú úplne že smiešné ešte, by som povedal. Máš na takom malom stoliku pracovať 3 týždne a potom v podstate ho predať za 500 až 1000 eur, dajme tomu, aj s podnožou a neviem s čím všetkým, tak ja si myslím, že to je veľmi dobrá cena, pomer cena kvalita a proste jedinečnosť. Ja viem, že ich robíš viacero, hej? Ale pointa je, že si zober, že tých 500 1000 eur bude, náklad na materiál bude minimálne 500 a na robotu ďalších 400. Ale za tento vysokohodnotový tam je to 10-násobne vyššie. Toho materiálu je fakt, že dajme tomu jedno vrecko cementu a tak ďalej. Cement používam ten najvyšší, čiže plus ten agregát, plus tie ďalšie veci. Takže vyššie sú tie náklady ako na klasickom betóne, ale stále to nie je také hrozné. Najviac je na tom tá ľudská práca. No, brúsenie, leštenie, tie veci dookola. Príprava formy. Tak. Príprava, konzultácie, namiešanie farby, stálosť a tak ďalej. A know-how hlavne. Koľko rokov sa tomu venuješ? Teraz už to bude 5 rokov, čo sa tomu venujem, s tým, že tie 4 roky boli také hobby. Moje posadnutie, že keď sa do niečoho dám, tak idem do toho naplno, ale viac menej to bolo o skúšaní, o tom, že nájsť si tú receptúru, nájsť si aj tie materiály, lebo tu na Slovensku je to veľmi, veľmi ťažko dohľadateľné alebo kúpiteľné. Lebo väčšinou je to tak, že musím brať napríklad pri tom plastifikátore 200 litrový súd. Čo ja, keď som si robil len nejaké veci doma, keď som to skúšal, tak to bolo nepredstaviteľné, že na čo zobrať a tiež tie položky stoja veľa. No tak ako tu máš jedna vrtačka, jedna píla, potom máš kompresor, potom máš neviem čo, potom máš zváračku, lebo železo, potom máš brusičku, potom máš jednu brusičku, druhú, tretiu, štvrtú, piatu, šestú, 17X, hej, do okrúhla, do oblúku. Potom ešte keď budeme v dielni, tak... Čiže tam to je úplne, tam to vidno vlastne všetko. Tam sú iné peniažky. Aj to všetko stojí, aj nejaké tie priestory, aj energia, aj tak ďalej. A energia v dnešnej dobe. Napríklad, koľko stolikov si vyrobil? V desiatkách? Stovkách? Zatiaľ je to v desiatkách. V desiatkách? Nie je to v stovkách. Takých veľkých stolov? Jedalenské stoly asi 4. 4. Čo sa týka obkladov a týchto? To asi porobíš bežne? Tam je to toho trošku viacej, tam sú stovky metrov štvorcových už. V štúdiách si to máš to niekde? Dá sa to kúpiť v nejakých interiérových štúdiách?